Sú časy, keď národ potrebuje skutočnú osobnosť. Tak vy ste profesor Ludovít Štúr. Človeka ochotného obetovať preň všetko. Žiadam každého z vás, aby bol odhodlaný v rozhodnú chvíľu za naše ciele hlavu zložiť a zomrieť. Dokonca aj lásku. Každý, kto je tu, niekoho opustil. Niet inej cesty. V sobotu o 20:10 na Dvojke.